Dnes je významný deň, milé poniky. Cítim to v kostiach. Drahé dievčatá, uvidíte, že dnes získame znamienka krásy. Znak bowlingu! Hurá! Teda, jej! Po dnešnom dni už nebudeme iba uchádzačkami o znamienka. Môžeme byť tri gule. Prečo by sme mali byť tri gule? A čo tak? Koľkové duo? Duo nemôžu byť tri. Takže budeme... bowlingové esa! Bowlingové esa? Môže byť! Skvelé! Dohodnuté! Koľký traste sa! Priateľstvo je magické. Na bowlingu bolo fajn. Aj keď som skoro nič netrafila. Nie, ale aspoň si udržala guľu vo svojej dráhe. Neviem, či mi pán Kingpin dovolí ešte niekedy hrať. Znamienkové kiahne. Hej, možno získam rozbíjačské znamienko krásy. Nebuď smutná, Apple Bloom. Viem, čo potrebuješ, aby sa ti vrátila nálada. Máš tu tati vyčarý úsmev na tvári. Dnes nie. A čo takto, večiero? Dnes nie. Tak ťa poteší nový klobúk? Dnes nie. No tak, Apple Bloom, je to len znamienko krásy. Ktoré zatiaľ nemáš? Št, ty mi nepomôžeš. Apple Bloom, kam to ideš? Apple Bloom, vráť sa! Kto nám to sem spravil, Bloom? Nie je to náhodou malá Apple Bloom? Niečo ťa bolí, poník? Ó, zlomil sa ti zúbok. Poď so mnou, holúbok. Poznám jeden trik, zub bude zase fit. Skúšala som všetko z ekora a stále nemám znamienko krásy. Budem stará ako Granny Smith a žiadneho sa nedočkám. Vidím, moja, že ťa to veľmi trápi. Ale na dobré veci sa čakať vždy oplatí. To mi hovorí každý poník, ktorého poznám. A teraz už dokonca aj každá žebra. Som netrpežlivá. Neviem čakať. Chcem svoje znamienko krásy a chcem ho už aj. Znamienko krásy budeš mať čoskoro. A zub musíme opraviť, kým nie je neskoro. Vypij ten pohár celý a tvoj chrup sa rýchlo scelí.
bojí, Zekora, dokázala si to. Iha. Máš tu elixíry na všetko možné. Slabé kosti, boľavý chrbát, zápach z úst. Veru moja, hoci ťa to desí, mám tu veľa liečivých zmesí. Nie len také, čo napravia zle, ale aj tie, čo prinesú dobré. Pevné zdravie, zdravé vlasy, ostrý zrak. Stavím sa, že vieš vyrobiť elixír na všetko. Všelijaké lieky vymyslel môj ale tvoj problém nevyrieším, Applebloom. Magický elixír nie je žiadne riešenie. Len čas je liekom pre tvoje znamenie. Fajn. A toto je čo za medicínu? Miešam ďalšie lieky pre kohúta a jeho sliepky. Aby sa mu vrátil hlas a ráno kikiríkal včas. Hej, taký kvet som videla kvitnúť v Ponyville. Čo to je? Tento kvet je túžby koreň. Kohút zas bude mať v tele oheň. V hrdle prebudí mu vášne. Opäť bude kikiríkať krásne. Paráda, fakt. Takže túžby koreň, hm? Ale nie. Kde mám ametist? Budem si poň musieť ísť. Len fialový kameň zaručí ten vášne plameň. Dobre, choďte, choďte. Dobre, že sa môžeme... Umieram od hladu. Ani mi nehovor. Applebloom, máš znamienko krásy. Applebloom, čo to je? Počkaj, je to O? Máš talent na hláskovanie? Alebo je to prsteň, si výrobkyňa šperkov? Alebo je to šiška? Jednu by som si hneď dala. Nie, to je hula hop. Nula čo? Nie nula. Hula hop, cvičenie s kruhom. Keď som bola malá, Applejack mi ho vyrobila zo starého suda. Kto by si vtedy pomyslel, že krúženie sa stane mojim talentom? Iha, Applebloom, to je super! To je všetko? Toto má byť talent? Točiť obručov okolo pása? To nie je nič. Počkaj, ešte som vám nič neukázala. Úžasná hula hoperka. Vďaka, obyčajný poník. Poďte, malé poníky, je čas na vyučovanie. Fajn, to bolo ohromné. Applebloom? Áno, slečna Sherry? Nechcem, aby si cvičila s kruhom, bez toho, aby som ťa videla. Pretože pozerať sa pritom na teba je ozajstný zážitok. Vzdávajte sa, pekne cvičte a možno sa niečo naučíte. Fajn, dievčatá. Si milá, Applebloom. Sme neschopné. Nie, len musíte viac trénovať. A onedlho budete aj vy, hula hoperky. Budete skákať cez kruh. Preskakovať ho. Aj robiť salta. Ukáž nám ešte niečo. Tak dobre, viem ešte pár trikov. Ale varujem vás, dokážu ich len pokročiť. Nie je to nič pre začiatočníkov. Chápeš, Diamond Tiara? Trik, čo vám ukážem, je hupla. Ďalšie zamienko? Ha,
posledný trik celkom zmrvila. Možno sú obidve znamienka pod vrch. Čože? Nie, nie sú. Zlačná, počuli ste už o poníkovi, čo má dve znamienka? Musím sa priznať, že ani nie. Ale Epoblum má možno talent na dve činnosti. Naozaj? Tak nám ukáž, ako sa robí toto. Roztoč taniere. Tu máme. Dve znamienka krásy? Dva talenty? Oh, je! Yeah. Naša kamarátka je ten najšikovnejší poník. Tak, milé poníky, ste pripravené na skvelé predstavenie? Znamieno krásy. Sme na teba hrdí, však McIntosh. Veru? Nikdy som nič také nevidela. Ty áno, Big Mac? Nie. Keď si tak hopkala a skackala a cupitala, pripomenulo mi to, že som bola v mladosti taká istá. Au! Chytil ma krč! Už je to lepšie. Počuj, Applebloom, myslím, že by si pokojne mohla jazdiť rodeo. Vlastne, najradšej by som si išla pospať. Som dosť unavená. Uvidíme sa ráno. Dobrú noc. Som dojatá, naša Applebloom už dospieva. Mám pravdu, Big Mac? Máš. Čo je to zase za rámus? Hej, Applebloom, čo znamená ten... step? Tri znamienka krásy? Pomôž mi! Nič sa neboj! Au! Au! Prepáč, Applejack, neviem, ako to mám zastaviť. Viem, kto nám určite poradí. Tri znamienka, tri talenty. To som ešte nevidela. Práve som čítala o vzácnych ochoreniach koní. Čo to bolo? Že by záhadné choroby poníkol? Áno, Spike, si úžasný. Ako vidíš, aj ja mám na niečo talent. Kýchačka, hnačka... Znamienkové kiahne! Čo? Kiahne? Kiahne. Tajomná choroba postihla celú populáciu poníkov v dobe paleoponíkovej. Len si nezauzli jazyk. Poníkovi sa vyhádzajú po tele znamienka krásy a spôsobia, že ovláda všetko, čo znázorňujú. Tak ako ja! Áno, je na to liek? Hľadaj ho! Vraj ho ešte nevynašli! Ešte ho nevynašli? Príčinu ochorenia nikdy neodhalili a znamienkové kiahne odišli tak náhle, ako prišli. Ale nie. Sacre bleu, plus de marque de cutie. Qu'est-ce que c'est? Je parle français? Moja sestra hovorí po francúzsky. Treba jej pomôcť. To je jasné. Nemôžeme čakať, kým to samo pominie. Musíme nájsť poníka, čo vyrobí liek. A rýchlo! Tout suite. Nie poníka, ale viem o zebre. Zekora?
Pridaj, pridaj! Depeche Mode! Trpí nejakou zvláštnou chorobou nazývanou znamienkové kiahne. Znamienkové kiahne! Myslela som, že už sama neboja a príbytky svoje mi vždy otvoria. Ale opak pravdou je, v mestečku vašom každý poník sa predo mnou ukrie. Zekora! Applebloom má znamienkové kiahne. Nevieš jej namiešať nejaký liek? Zrejme ťa sem priviedol tvoj zebrý inštinkt. Môj zebrý inštinkt nebol však jediný. Potrebujem tu nájsť špeciálne kvetiny. Mala som doma veľké zásoby. A možno je to iba vec náhody, ale keď ma Applebloom navštívila, veľká časť sa z nich vytratila. Applebloom, čo povieš? Odišli kvety samé preč? Je suis bien. Leže mám liek aj na túto nemoc. Semienka pravdy uvedia premôcť. Tak je ich daj, Zekora, rýchlo! Semienka musíte zasadiť do zeme. Vyrastú, ak im dáte pravdu ako hnojenie. Čo prosím? Kvetina z nich ju isto vylieči, ak jej rast podporí. Pravda? A nie lži. Pozrime sa do toho. Fajn, sú v zemi. A teraz, poníky, hovorte pravdu. Myslela som si, že túžby koreň mi pomôže získať vydúžené znamienko. Takže keď Zekora odišla z chalúky, namiešala som si z neho špeciálny elixír. A našťastie nemám žiadne znamienko. Mrzí ma, že som klamala. Najmä vám dvom. Zúfala som túžila po znamienku a nechala som sa uniesť. Prepáč, že som ti ukradla liečivé byliny, Zekora. Nečudovala by som sa, keby si mi zakázala chodiť k tebe. Nie, Applebloom, ty trdlo malé. U mňa budeš vítaná stále. A každá chyba, ktorú prekonať sa ti zdarí, o niečo lepšieho poníka z teba spraví. Applebloom, mohla by si napísať princeznej Celestii o tom, čo si sa dnes naučila? Áno, s radosťou. Spike, môžeš. Milá princezna Celestia, čakanie na niečo, po čom túži naše srdce, je veľmi ťažké. Preto sa to snažíme urýchliť, lenže znamienko sa nikdy nedá získať pod vodom. Musíme si ho zaslúžiť tým, že budeme úprimní k sebe samým aj k ostatným. To je jediné správne riešenie. Som na teba hrdá, sestrička. Konečne si sa naučila, čo znamená trpezlivosť. Áno, na všetky dobré veci treba čakať.
už som čakala dosť. Je to naozaj celá večnosť. Čože? Čo urobíme, aby sme si zaslúžili znamienka krásy? Mám pocit, že naponika, ktorý nikdy nemiešal elixír, si namiešala dosť silnú zmes. Áno, čak, práve to je tvoj talent. Pre pána Jána, jasné. Poďme za Zekorou, užaj.